Ahojte! Moje meno je Dodo a som zo Zvolna, Slovenská republika, ale toto video som prišiel natočiť do nádhernej Prahy. A prečo? Aby som si zobral traky. Na čo nahrávam toto video a prečo chcem rozprávať práve s vami? Lebo som zažil to isté, čo vy. A actually, po prvýkrát nová maturita. Ja som to zažil. Sme mali stresy, že čo bude? A sme to dali nejako. No a teraz sa cítim tak, že OK, giving back. A rozhodol som sa, že natočím pre vás seriál. Ako sa pripraviť na maturity, ako sa pripraviť, ako zodpovedať rôzne otázky na život, na vysokú školu, ako sa pripraviť, ako si... Jednoducho, čo sa ma spýtate, to vám odpoviem. Mám nejaký koncept, ktorý vám poviem, možno to bude pre vás zaujímavé, možno 50% bude, že hejt, 50% že wow, pokračuj a možno niekto si neklikne. Takže, koho to zaujíma a kto chce na maturite, aby mal aspoň o 30% viacej bodov, ako by mal normálne, to znamená, že sa bude lepšie pripravovať, bude vedieť, ako sa pripraviť, bude vedieť, ako sa má správať v ten deň pred maturitou a v ten deň maturity a ten deň ďalšie maturity a potom na ústnej, tak toto je seriál pre vás. Klikni na prihlásiť sa, subscribe podľa toho, ako máš ten YouTube nastavený, či anglicky, či nemecky. To je možno nejaký... No neviem, zistím si, že ak to povie po nemecky, na budúci ti to poviem. Je to na tebe, uvidím, koľko klikov bude a tešite sa na ďalšie videá. Majte sa a pozerajte Matura.sk. Ahojte.